Vážení spoluobčania, drahí Holíčania. V tento predsviatočný čas by som sa na vás mal obrátiť ako primátor mesta Holíč. Ale nedá mi, aby som práve Vianoce prežil ako jeden z vás. Chcem vám povedať pár slov ako syn, manžel a otec rodiny, pretože o tom je sväté posolstvo narodenia nášho Pána. Nestačí o kresťanskom dedičstve iba hovoriť. Treba ho prežívať a každodenne plniť. Vianoce sú o šťastí, ľudskosti a hlavne spolupatričnosti. O úcte jednotlivca k okoliu a pomoci všetkým tomu, kto je na pomoc odkázaný. Takto sa stávame ľuďmi. Svätá rodina je nám všetkým vzorom práve čistotou a náležitosťou k sebe navzájom i ľudskému rodu. Vernosťou a dôverou, spoľahnutím a vierou. Skúsme byť cez Vianoce takými, a myslím si, že je to správny krok, pretože ak sa nám to podarí, určite v tom vytrváme a budeme túžiť, aby naše vzťahy v rodinách a na pracoviskách boli čo najpevnejšie, aby sme sa v nich cítili dobre. Ako presvedčený Holíčan a primátor vám želám pevné zdravie a šťastie, aby ste na tejto ceste vytrvali, aby naše mesto rástlo do sily a krásy. Nech sme spolu všetci a držíme sa navzájom v presile globálneho sveta. Zostaňme sami sebou, rodenými záhorákmi, dobrými ľuďmi, otcami, synmi a bratmi, so svojimi ženami, sestrami a matkami, aby sme naplnili odkaz, ktorý nás vedie už vyše 2000 rokov. Milí Holičania, vážení diváci, dovolte mi, aby som vás aj ja pozdravil so sviatkami, ktoré sú pre nás najkrajšie. Máme Vianoce. My, kresťania, si pripomíname, že sa na Vianoce narodil Ježiš, že prišlo na svet Božie dieťa. Evangelisti hovoria, že keď sa Ježiš narodil v Betleheme, zaznel nad ním spev anielov, sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. To sú dva rozmery, ktoré nám pripomínajú Vianoce. Na prvom mieste sú našou oslavou Boha, za dar lásky, ktorý nám bol ponúknutý v Božom dieťati. A tým druhým rozmerom Vianoc je pokoj ľuďom dobrej vôle. Prajem, aby tohtoročné Vianoce pre každého z nás boli vďačnosťou Bohu za všetky dary, ktoré nám dával aj v uplynulom roku. Prajem, aby Vianoce pre každého z nás boli časom dobrej vôle, keď sa snažíme byť jeden voči druhému láskavejší, úprimnejší, trpezlivejší. Vianoce sú krásnym časom, pretože sa snažíme byť lepší jeden voči druhému. Škoda, že každý deň v našom živote nie je taký. To, ako bude vyzerať nasledujúci rok, však závisí od každého z nás. Závisí od každého z nás, či aj tie všedné dni, ktoré sú pred nami, budú také isté pokojné, radostné a krásne, ako ten deň vianočný. V mene našej komunity pátrov premonštrátov vám chcem zaželať pokojné a požehnané vianočné sviatky. A do nového roka vám vyprosujeme veľa zdravia a síl. Vážení bratia a sestry, vážení Holíčania, o pár dní si budeme pripomínať Vianoce, príchod Pána Ježiša Krista. Dovolte mi, aby som sa vám prihovorila a pozdravila vás slovami proroka Zachariáša, kde čítame: Pre veľmi jasaj, dcéra Sion, zvučne plesaj, dcéra Jeruzalém, aj hľa, tvoj kráľ prichádza k tebe. Možno ste si všimli, alebo z vlastnej skúsenosti viete, že keď prichádza niekde nejaká populárna osoba, ľudia ju s nadšením vítajú. Svojimi slovami aj skutkami dávajú najavo, ako veľmi sa tomuto stretnutiu potešili. Keď prichádza na koncert populárna hudobná skupina, davy nadšencov jej lemujú cestu. Spolu s nimi si spievajú niektoré z jej hudobných piesní. K podobnému nadšeniu, k podobnému jasaniu, k podobnej radosti vyzýva prorok Zachariáš aj nás. Hovorí nám: Pre veľmi jasaj, aj hľa, tvoj kráľ prichádza k tebe.
Tešme sa, bratia a sestry, z príchodu Pána Ježiša Krista podobne ako dáv nadšencov vítajúci celebrity. Tešme sa ešte viac, pretože Pán Ježiš Kristus nás neprišiel zabaviť na krátku chvíľu za veľké peniaze, ale prišiel nás zachrániť, prišiel nás spasiť. Ak v nás bude takáto radosť, potom budú aj naše Vianoce spokojné a radostné. Ja vám všetkým prajem, aby vás táto radosť a spokojnosť sprevádzala týmito vianočnými sviatkami, ktoré sú pred nami, aby vás hriala pri srdci aj celým novým rokom 2014.